Takže ahojte, zdravím vás. Takže v dnešnom videu by som ti chcel práve povedať, prečo 90% ľudí zlyháva na burze a je to čisto môj subjektívny pohľad. Takže v prvom rade by som začal tým, že je to komunikácia v skupinách, komunikácia v masách a tak ďalej. Keďže vychádzame z matematiky, že 90% traderov zlyháva, tak môžete si byť istý, že pokiaľ tá skupina má 100 ľudí, 200 ľudí, 500 ľudí, je to úplne jedno, tak matematicky nám vychádza, že 90% týchto ľudí práve bude zlyhávať. Takže pokiaľ si v tejto skupine a radí sa s týmito chalanmi a pripravuj si trady, tak je to zrejme jasné, že ste na tej strane, ktorá nebude profitabilná. Takže ďalšia téma bude v podstate, že nedokážeš správne si posadiť tvoj stop loss. To stop loss znamená, že ten stop loss by mal byť na nejakom logickom mieste, kde už tvoja idea končí, kde v podstate už to nemá význam, aby si pokračoval v tom trade. Ďalšia časť bude disciplína, backtesting a žurnál. A v podstate toto je veľmi dôležitá téma, lebo ani jeden z vás určite nemá zbacktestovanú svoju stratégiu. Pokiaľ by ju mal, tak určite by mal dáta a určite by sa venoval svojmu žurnálu. Takže pokiaľ nemáš backtestované stratégie a obchoduješ niečo naslepo, tak sa chováš veľmi neprofesionálne a mal by si to zmeniť práve preto, lebo burza je biznis a mal by si mať svoj trading plán, svoj biznis plán a mal by si vedieť, ako sa máš chovať v určitých situáciách. A pokiaľ nemáš disciplínu a jednoducho strieľaš tam hore, dole, tak nečakáš, že tvoje výsledky budú konstantné. Takže najprv backtesting, tvoje stratégie si musíš backtestovať, aby si mal nejaké výsledky, aby si mal nejaké dáta, ako biznismen musíš mať dáta o tvojej firme. Ďalšia vec je žurnál. Žurnál ti ukáže, ako tvoja backtestingová stratégia funguje, ktorá ťa podrží práve v ťažkých fázach, keď budeš mať svoj drawdown a v podstate, keď to bude emocionálne s tebou, nie je na dobrej úrovni. Vtedy prichádza na rad žurnál a ten ti ukáže, OK, máš tu 50% winning, takže môžeš ísť toľko a toľko strát za sebou, ale potom počítaš, že bereš 2 kvote, 3 kvote a tak ďalej, alebo to ideš v podstate na treffer kvote, to znamená, že máš vysoké winko. Ale malé RR-ko. Takže a posledná sú vlastne vedomosti, že v podstate ľudia dneska majú zlé vedomosti, lebo sa učia zadarmo, alebo nejakých skupinách, nejakých otvorených skupinách a tak ďalej, čerpajú veci z internetu a garantujem vám, že nič z tohto nefunguje. Kedy som takisto tradoval pomocou price action, tým nechcem povedať, že price action nefunguje, price action určite funguje a poznám traderov, ktorí to dokážu, ale veľmi málo traderov dokáže byť úspešný na Forexe, ešte ďaleko menšie percento. Preto som ja osobne z Forexu odišiel, lebo pre mňa osobne to nemalo žiadny význam. Ja som nebol profitabilný a dneska využívam práve zbranie objemu, to znamená, že hľadám tých veľkých hráčov v trhu a snažím sa naskočiť na ich v podstate trend a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je veľmi dôležité, treba si uvedomiť, že žiaden stochastik, žiaden RSIčko, žiaden MACD, nič nehybe trhom, žiadna trendová línia, nič nehybe trhom. Trhom hýbu peniaze a kontrakty, takže musíme sledovať kontrakty. Takže ďakujem ti za video, ak sa ti to páči, tak daj like a podpor ma.